Vítajte na obchodnej akadémii. Naša škola je zapojená do programu Erasmus+. Každý rok majú žiaci 3. a 4. ročníka možnosť absolvovať dvojtýždňovú prax v zahraničí. Tento rok sme navštívili Barcelónu, ale po minulé roky sme boli aj v Prahe, v Lipsku, Vroclavi, Miláne aj iných krajinách. Vitajte v prednáškovej miestnosti. Do tejto učebne sa zmestí okolo 60 študentov. Organizujú sa tu rôzne prednášky a workshopy. Okrem toho, táto trieda slúži na vyučovanie ekonomiky, tovaroznalectva, výchovy k podnikaniu a komunikácie. Naši študenti sa zúčastňujú rôznych súťaží a ako môžete vidieť, máme v nich veľkú úspešnosť. Ďalšia miestnosť, ktorú by sme vám chceli predstaviť, je študovňa. Táto miestnosť slúži žiakom na vzdelávanie a na oddych cez prestávky. Okrem toho, že si tu cez prestávky môžete zahrať na klavíri, sa v tejto triede vyučuje aj ruský jazyk. Stretáva sa tu školský parlament. Vyučuje sa tu aj dejepis, geografia, fyzika a chémia. UNO. Vítajte v učebni administratívy a korešpondencie a aplikovanej informatiky. Nachádzame sa práve v našej novej, zrekonštruovanej jedálni. Tu sa varia tie najlepšie obedy. A čo sa vlastne na našej škole učí? Od 1.9.2024 naša škola prešla inováciou. Žiaci sa vyučujú v 2 odboroch. Jeden je zameraný na podnikovú ekonomiku a účtovníctvo a druhý na ekonomický podnikový systém. Ak sa chcete stať úspešným manažérom, podnikateľom a účtovníkom, naša škola je pre vás správna voľba. Svedčí o tom aj hodnotenie INECO.